Poďte sa pozrieť na toto ideálne ráno mamy, ktorá pracuje z domu. Áno, dobre počujete, ideálne, pretože v ten deň alebo v to ráno ma vlastne nikto nenaštval. A navyše manžel odviezol deti do školy, čo je pre mňa extrémna úspora času, takže som bola naspidovaná, čo všetko urobím, ako to urobím, ako si zacvičím a čo všetko stihnem za ten deň. Povedzte mi, máte to aj vy tak? Na začiatok samozrejme, že taká klasika. Skincare, dať pračku, poupratovať postele a potom som sa pustila do debordelizácie tady tej kuchyne, zapla som umývačku, urobila som si čaj a nachystala som si vodu na celý deň. Často si tam prikvapnem aj nejaký esenciálny olej, či už citrón alebo grep pre takú sviežosť a energiu. Zároveň to čistí aj moje telo a stačí úplne jedna kvapka na takýto džbán. Tu už mám kompost, nedám dopustiť na tento kyblík. Je strašne praktický a ešte aj pekný. Áno, takto vyzerá teraz naša záhrada. Celá rozkopaná s dierami, ale keď to bude hotové, tak to bude nádherné. Sa nemôžem dočkať už na to, ako tam budem vysadzovať tie záhony, ako budem sadiť do skleníka a potom ako budem zbierať celú tú úrodu. Raňajky nesmú po prechádzke chýbať, robím si kávičku, na začiatok dňa ešte aj kopajbu na centrálny nervový systém a už beriem počítať, že 9:30 a ja začínam.